Milí priatelia, milá rodina, brat za brata. A dnes sme boli prvýkrát za našu históriu podať trestné oznámenie na ľudí, ktorí ohovárajú a chcú ublížiť dobrému menu rodine brat za brata. Preto sme boli podať na neznámeho páchateľa trestné oznámenie za ohováranie, poškodzovanie našeho mena. V tejto dobe čelíme tomu, že niekto chce z pamiatky a šírenia pravdy o našej histórii zničiť aj to posledné. A to je rodinu brat za brata, ktorá stále stála pevne za históriou a tradíciami Slovenska a Slovákov. Sme zvedaví, ako budú pokračovať orgány a či sa zastanú ľudí, ktorí hája pravdu o Slovensku. Ďakujeme.